Už máme viac ako rok jednofarebnú vládu Smeru. Čo hovoríte na jej kroky a opatrenia, ktoré za tento rok stihla urobiť? Viete, v prvom rade treba povedať úprimne, že tá situácia, ktorá sa vykryštalizovala na Slovensku po predčasných parlamentných voľbách, závisí alebo súvisí s tým, že tie predčasné parlamentné voľby ani neboli predčasnými parlamentnými voľbami, ale ja ich hodnotím ako prevrat oligarchov, teda kapitálových silných skupín na Slovensku, ktorí sa potrebovali dostať k moci. Pretože bola na stole kauza Gorila, bola na stole voľba alebo bitka o generálneho prokurátora. A jednoducho toto si myslím, že boli hlavné také rozbušky, prečo teda boli predčasné voľby ako prevrat. Pretože naozaj situácia po predčasných voľbách na Slovensku dospela do štádia, keď nie politika ovláda kapitál, ale keď kapitál ovláda politiku. A za tým si stojím, pretože tieto silné kapitálové skupiny cez sponzoring a cez rozličné kšefty si ovládajú nielen politické strany v parlamente, ale ovládajú prostredníctvom nich aj štruktúry štátu a tieto využívajú alebo zneužívajú na svoje podnikanie. Na tvorbu zákonov na mieru alebo na dotácie, na odpustky, na to, že sa dostanú k štátnym zákazkám a podobne. Táto situácia je známa na Slovensku, všetci to vedia, len samozrejme, že sa o tom nedočítate, alebo nikto o tom nebude hovoriť verejne. Čiže my sme sa vlastne dostali do obdobia, keď, ako som povedala, nie politika má nástroje na to, aby ovládala kapitál, ale keď kapitál ovláda politiku. Čiže ak žijeme v období kapitalizmu, tak treba povedať otvorene, že toto je obdobie zvrhlého kapitalizmu. Pretože naozaj aj vláda, ktorá nastúpila jednofarebná, sa vo svojom programe tvárila ako ľavicová vláda. Aj sľubovala istoty a obracala sa k tým najširším masám. Ale realita na Slovensku je dnes taká, že vláde ostala ľavicová len retorika. Všetky opatrenia, ktoré robia, sú opatrenia pravicové, by som povedala silne pravicové. Keby ministrom financií bol Mikloš, tak si myslím, že robí tie isté opatrenia. Takže čo je ľavicové? Veď keď si len zoberiete treba na začiatku ich nástupu likvidácia živnostníkov. Živnostníkov myslím, že okolo 15 000, ak nie viac, zložilo živnostenské listy. To nie sú super podnikatelia, to sú tí, ktorí sa vedia sami, alebo vedeli sami postarať o svoje rodiny. Čiže ich netreba likvidovať, lebo kde pôjde tých 15 000? Najvyšší počet nezamestnaných, ktorých je aj tak dosť. Dnes na úrade práce je približne 400 000 nezamestnaných, to je armáda. Ak sa vrátia ako dôsledok krízy tí, ktorí Slováci robia v zahraničí, tak tu máme ďaleko cez 500 000 armádu nezamestnaných. Kto ich bude živiť, za čo ich bude živiť, kto to vyprodukuje. Ak si zoberieme, že sa hlása šetrenie, alebo teda reštrikčné opatrenie, uťahovanie opaskov, aby sa ozdravili verejné financie, ale dozvedáme sa z médií o tom, ako sa mrhajú verejné financie na predražené tendry, alebo na to, že sa, ja už neviem pokoľký raz na všetkých štátnych úradov nakupujú počítačové systémy. Mne to prípada, že naozaj v počítačových systémoch sa najlepšie ulejú peniaze. Alebo sa robia drahé školenia pre zamestnancov, alebo sa navyšuje počet úradníkov. V programovom vyhlásení bolo zníženie počtu úradníkov. Ak sa dozvedáme o tom, že sa zakladajú stále nové úrady, tak sa navyšuje počet úradníkov. Kto to kedy uživí? Veď je prepočítané, koľko musí pracovať na jedného úradníka robotník, aby sa vytvorili reálne hodnoty, z ktorých sa potom dá to prerozdeľovať. Čiže dospeli sme do štádia, keď máme od existencie Slovenska rekordnú zadlženosť. Tá zadlženosť je viac ako 7 000. Ja si pamätám, že za Dzurindovej vlády bola 100 000 a to už bolo veľké číslo. Teraz je to 200 000 približne na staré slovenské koruny. A čo sa mne osobne nepáči, je taká politika podliezania, alebo by som povedala až vyfložského plnenia domácich úloh zo strany Európskej únie. Veď nemôže sa premiér tohto štátu vyjadriť, že my pôjdeme až do straty suverenity. Ak sme demokratický štát,
Tak ako ľudia rozhodli o tom, že vstupujeme za určitých podmienok do Európskej únie, ale tie podmienky sa prudko menia, tak ľudia by mali v referende rozhodnúť o tom, či s týmito podmienkami ďalej vôbec súhlasia. Veď my sme vstupovali do inej Európskej únie. A teraz Európska únia dospela do štádium, keď úzka skupina, by som povedala, zažratých vo svojich funkciách eurobyrokratov, to je pár ľudí, rozhoduje o osudoch stoviek miliónov. Aká je tam demokracia? To nemá nič s demokraciou spoločné. Čiže tie národné záujmy, alebo to národné, ktoré možno aj strana Smer hlásala, sa tiež niekde vyparilo. A nikto sa nepýta, kde. A ešte pár slov k tomu, čo ja nazývam zvrhlý kapitalizmus. Nie je to len tým, že kapitalizmus ovláda politiku. On ju ovláda tak, že naozaj si z politiky urobil a s politikou slúžku. Ale cez politikov si vlastne vyciciava štát, príslušný štát. Zoberme si napríklad v tých úvodzovkách zahraničných investorov a ich podpory zo strany štátu. Veď to skutočne už je ten, by som povedala, kapitalizmus, ktorý je zameraný neokolonialisticky. To znamená, že oni tu prichádzajú naozaj ako kolonizátori za starých čias a ryžujú, pokiaľ sa dá, ako na otrokoch. Lebo ak na jednej strane sa podporuje až nezdravo v úvodzovkách zahraničný investor a likvidujú sa alebo vytvárajú sa likvidačné podmienky pre domácich podnikateľov, tak vlastne si likvidujeme svoju budúcnosť. Pretože ten slovenský podnikateľ, on zo Slovenska nikde neodíde, on nemá kde. A hlavne ten z malý, teda živnostník a ten stredný podnikateľ. Ale tí, ktorí sa tu vyžerú za naše peniaze, tí potom veľmi ľahko odídu. Veď zamyslíme sa nad tým, že keď dáme na misky váh, čo dávajú zahraniční títo úvodzovkoví investori nám a čo my z nich vlastne získavame, čo nám dávajú a čo my dávame ich. Veď to sú ohromné dotácie, ohromné úľavy, ale oni berú len výhody zo strany štátu a naše schopné pracovné sily. A pomerne lacné ešte. Ale zamyslíme sa nad tým, že zisk, ktorý tu vlastne vytvoria na našom území, plus dividendy, idú do zahraničia, do bank, ktoré si tým vylepšujú svoju kapitálovú situáciu alebo kapitálovú vybavenosť. S kapitálom sa potom vracajú a pýtajú ešte úľavy od štátu. To je jednoducho svinstvo, pretože my z toho nakoniec, keď si to počiarkneme a ščítame, máme vlastne len dane a odvody za zamestnancov. Nič iné. A na strane výdavkov máme extrémne úľavy, ktoré im dávame a extrémne dotácie. Čiže keď si to ščítame a počiarkneme, tak my prerábame na tomto. Keby sa tie peniaze investovali do živnostníkov alebo do malých stredných podnikateľov slovenských, ktorých, ako som povedala, nemajú šancu odtiaľto odísť, tak si budujeme svoju budúcnosť. A to bola vždy snaha. Čiže, a ešte plus, oni nie sú zainteresovaní na podpore vedy a výskumu. Čiže my, čo sme boli niekedy krajina, ktorá bola vpredu, tak teraz sme na tom podstatne zle. A vrchol bolo, že napríklad premiér Fico podpísal memorandum, tuším, s firmou Continental, ktorej prisľúbil aj peniaze na nákup strojov. Tak to už je naozaj, ako nemá obdobu. Pretože niečo podobné sa stalo pri vyvlastňovaní finančných vkladoch na Cypre. Ak sa nad tým zamyslíte, že do akého štádia dospela Európska únia, keď napríklad banky, ktoré idú do rizika, a treba na Cypre, v Grécku alebo kdekade, teda ich podnikateľského rizika, lebo sú to privátne banky a biznis sa im nevydarí, tak im má jednoducho Európska únia a každý štát sanovať ich rizika. Ja sa opýtam, a keby mali zisky, oni by sa podelili so všetkými štátmi a s Európskou úniou? Nepodelili. A tu je to isté. Ak podnikateľ ide do rizika a nezadarí sa mu, tak vydiera štát. A pýta si podporu dokonca ešte aj na stroje.
Potom je na čase sa opýtať, že platí vôbec tá poučka, že súkromný vlastník je lepší vlastník ako štát? Nie je. Neplatí. Preto hovorím, že kapitalizmus sa teraz zvrhol. Pretože ono sa dobre podniká, ale toto platí len pre tých najväčších, najsilnejších kapitálových hráčov. Lebo ten živnostník nemôže, keď sa mu nedarí prispýtať od štátu, lebo nedostane nič, ešte dostane väčšie odvody. Ale práve títo silní bankári, nadnárodné kapitálové skupiny, alebo aj títo domáci oligarchovia, tí môžu tlačiť cez politikov. A to je potom naozaj dobré podnikanie, že podnikanie, ktoré nemá rizika. Pretože ak sa nezadarí, tak jednoducho dávaj Európska únia alebo dávaj štát. Možno by bolo na čase sa zamyslieť, že ak jednoducho pýtajú dotácie od štátu, tak by mali dať nielen podiel na rizikách, ale aj podiel na zisku. Čiže aj Európska únia mala rozmýšľať nad tým, že ak niekomu dáva dotácie alebo vyrovnáva ich straty v biznise, tak potom či nie je na čase tieto banky vyvlastniť a dávať do svojho. Lebo vlastne je nepredstaviteľné, že to, čo sa stalo na Cypre. Podľa mňa raz do učebníc politológie alebo histórie vyjde, že Cyprus bol zlomový moment kapitalizmu. Čo sa tam vlastne stalo? Tam siahla Európska únia, môžeme povedať, cez svoje rozhodnutia prostredníctvom cyperskej vlády a tak ďalej, prijatím zákona, na vklady bežných vkladateľov. Zobrali jednoducho vkladateľom 80% z ich peňazí. Išlo o konfiškáciu. My si niečo podobné pamätáme, že sa dialo za socializmu, keď sa konfiškoval súkromný majetok. Keď sme vstupovali do Európskej únie, tak nám hovorili, že jedno z základných princípov je ochrana súkromného majetku. Súkromný majetok je posvätný. Už to neplatí v plnej miere, už platí, že súkromný majetok je posvätný, ale len vtedy, ak ide o obrovský majetok. Pretože na Cypre vyvlastňovali 80% konfiškovali majetku vkladateľov. Pre koho? Pre banky. Keď to tak porovnám napríklad s komunistami, tí tiež robili vyvlastňovanie a znárodňovanie. Ale tí mohli argumentovať tým, že to robia pre ideu, ktorú nazývali, že to robia pre blaho más, pre blaho celku, že to vyvlastňujú do spoločného. Tak ešte potom mi pripadajú morálnejší, pretože Európska únia amorálne vyvlastnila od jedných súkromných vlastníkov 80% presunula k druhým súkromným vlastníkom, to je k veľkým bankám. A toto je to amorálne. Čiže to už nie je ani kapitalizmus, to je niečo zvrhlé, čo sa nám pred očami odohráva a my by sme mali na to reagovať a o tom hovoriť. A nie malovať si na ružovo a stále si sa tváriť, že niekto za nás problémy vyrieši. Keď nás potrebovali do Európskej únie, asi nás pre niečo potrebovali. Čiže my by sme mali mať sebavedomie a hovoriť svoje názory a pýtať sa alebo chcieť rozhodovať o sebe a nebyť stále nejakým pasívnym listom, ktorý ide a je unášaný nejakým prúdom alebo potokom. Lebo naozaj sa môže stať, že nás ako ten lístok zaniesie niekde do splaškovej vody.